Ty máš na starosti fotografov a štúdio a ty modelov. Povedz mi, v ktorom hoteli sú tí modeli ubytovaní? Odišli dnes ráno. Máš nejaký plán B? Potrebujem tvoju pomoc. Niečo sa stalo? Budeš naším modelom a aj mojim hrdinom. Nájdeme modelku a môžeme začať. Čo ja? Keď kvitne láska. Už teraz na Vojo a dnes o 19:00 na Domáku.